Takže naša 11. prednáška v poradí, dúfam, možno 10. Rátate to niekto? 11. do videa, hej, ale nie, 10. je, lebo sme mali jeden výpadok. Ale na Moodle máte to zavedené ako prednáška číslo 11, slide. Dnes by sme mali vlastne rozprávať o usporiadávaní alebo triedení polí. Vlastne celková oblasť informatiky algoritmov častokrát je o vyhľadávaní a usporiadávaní. A tam sa točí veľká veda. Druháci vám vedeli porozprávať, alebo kto má záujem, pozrite si posledné prednášky druhákov, tak tam je rôzne spôsoby, ako sa dá vyhľadávať v poli alebo vyhľadávať nejaká informácia. No ale my budeme dnes, nebudeme vyhľadávať, budeme triediť. Vyhľadávať sme mali to lineárne, ak ste si pozreli, čo sme robili na že či sa niečo nachádza alebo nenachádza v poli, tak dnes budeme robiť usporiadávanie alebo tiež triedenie jednorozmerného poľa. Najprv bude nejaká motivačná informácia a potom začneme rozprávať tvrdé algoritmy a trošku si zatancujeme. Ukážem vám niečo, nejaké videá z YouTube, ktoré nie sú moje a sa mi páčia tieto aktivity, ktoré urobili v Maďarsku a inde. A uvidíte, ako sa dajú odtancovať a triediace algoritmy a dajú sa tam celkom pekne pochopiť. Ja budem taký skôr mamonársky a ja vám to ukážem na žolíkových kartách. Skôr, že sa vrátim k prednáške, tak než prejdeme ďalej, sa skúsim vrátiť k prednáške z minulého týždňa, kde sme kreslili, ešte vraciam k tým typu záznam. Ja som kreslil nejaké diagramy. Ste si všimli, že bol názov, bol tam identifikátor typu a potom mal jednotlivé atribúty, boli rozpísané vo forme stromu. Tento diagram, ktorý som použil, sa nazýva napísané, a nie je tam napísané, je to len nadpise toho obrázku JSD, JSD diagram. Kedysi, keď nás učili algoritmy, ešte keď boli sálové počítače alebo PMDčka, teda počítače malých detí, neviem, či ste také niečo videli, PMD, Basic, tak nám vlastne vysvetľovali, že keď chcete robiť štrukturovaný program, tak je dobre navrhnúť si takýto JSD diagram pre vstup, ako vyzerajú dáta pre vstup, urobiť si takýto diagram pre výstup, potom tie diagramy spojiť a na tie diagramy sa nadväzoval kód, lebo jednoducho tam ešte boli také značky, že pri tom tých obdĺžničkoch, že či hviezdička, alebo či tam bolo taký krúžok. Ak bol krúžok, to znamenalo, že nad ten úzol sa vstupuje na tie dáta nejakým vetvením. Ak tam bola hviezdička, tak sa tá časť vyplňa sa cyklom. Čiže nadväzoval sa na to cykly vetvenia. Toto ja vás už neučím, ani vám to nemením vysvetľovať, len aby ste vedeli, že takéto niečo existovalo, existuje. Tak ja som použil iba tento prostriedok graficky na to, aby som vás vlastne mohol nejakým spôsobom oboznámiť, alebo aby som vedel priblížiť to, čo som myslel pod typom záznam. Čo tam vidíte pekné? Všimol si tam, hej, tam, hej. Je to tam. Ďakujem. Takže keď náhodou budete chcieť trošku sa v tom porýpkať, tak si dajte JSD diagramy a môžete sa tešiť z toho. Nie je to vec skúšania. Prejdeme k prezentácii dnešného dňa. Keď sme boli s bratom deti, tak sme mali takú celkom, radi sme sa hrali karty. No a ja som postihnutý tým, že ja mám rád veci uložené, usporiadané, pekne poskladané, čiže karty, keď boli pekne od dvojky až po ESO poukladané, ešte podľa farieb. No a keď sme sa hrali, tak keď jedno z nás nevyhrával, tak chytil balíček kariet a hodil do druhého, tie karty sa rozsypali. A boli teraz zase poskladať a predo mňou stála úloha, keďže som mal rád poskladané, zase tie karty uložiť pekne podľa poradia. Čo s tým môžeme robiť? No tak, riešil som to najprv tak, že som prechádzal kopu, hej, ako bola rozsýpaná, neviem, to je 52 kariet, či ešte viacej, 32, 52 tuším. Prechádzate a hľadal som najnižšiu, začal som, že nemal som na čierne farby, tak som začal čiernymi farbami, najprv boli maky, potom boli listy, potom boli piky a srdcia, tým som končil srdcami. Čiže najprv som hľadal dvojku, čiernu makovú, a bral som karty, tak to som obracal a pokiaľ som našiel tú kartu, ktorú som chcel a keď som ju našiel, tak som ju pekne položil a on som si povedal, že a teraz chcem dvojku listovú. Tak zase som prechádzal celú kopu a to je dvojka listová, položil som potom dvojku,
pikov, zase som prešiel celú kopu. Nepamätal som si, kde čo je. No, časom sa to naučil, tie kariet odbúdalo. A jednoducho takýto spôsob som používal na usporiadanie tých kariet. Čiže hľadať tú, čo chcem, a keď som ju našiel, tak som si ju položil na kôpku, že to je tá, čo som chcel. Potom som na to išiel trošku iným spôsobom, že som si karty rozdelil podľa farieb do 4 kôpiek a znovu som postupoval takisto ako predtým. Že som si zoradil karty a potom si dal dohromady. A tak ďalej, a tak ďalej. Čiže dali sa rôzne spôsoby, ako tie karty usporiadať. Alebo tiež máte takto celý balíček a prehadzujete tie karty tak, aby vymieniate menšiu s väčšou, aby ste mali menšie dole, väčšie hore. Na toto vlastne ideme v algoritmoch robiť, že máme takto rozsýpaný balíček kariet, to je vlastne naše pole, a chceme ho usporiadať tak, aby bol uložené od najmenšieho prvku po najvyššie, alebo aby bolo nejakým spôsobom uložené. Keď ste boli na základnej škole, ešte druhý motivačný príklad, tak nás postavili na telocviku do dvoch radov, od najväčšieho po najmenšieho, však. Kto ste boli na vojenčine, tak aj tam sme stáli od najväčšieho po najmenšieho, nie blbca, ale podľa výšky. No a to, ako sa zaradiť, tak to bolo, že najprv takým nejakým odhadom sme si nastúpili a potom pani učiteľka, že ty poď tam, ty poď tam, ty poď tam. Nastala puberta, zrazu som zistil, že už nie som prvý, ale už som posledný, hej, že, alebo podobne, že nás poprehadzovali. Ale jednoducho zase nás nejakým spôsobom usporiadávali. Fajn, usporiadanie je ľahučké na malé množine prvkov. Hej, to sa urobí raz, dva. Otázka, keď máte 100 tisíce záznamov alebo 100 tisíce hodnôt a tie usporiadať, ako to urobiť rýchlo. A ešte tam potom otázka, že ako, keď nájdem ten spôsob, ten algoritmus nad tým, že ako ten algoritmus sa správa, keď pridávam ďalšie a ďalšie nové prvky, ako narastá jeho čas. O tom bude prednáška na budúce. No a bolo vyvinutých niekoľko algoritmov, ja som napríklad objavil jeden a bol sa na to hrdý asi jeden týždeň, že som objavil algoritmus triedenia, až kým mi povedal kolega, že to je bublinkové triedenie a už potom moja hrdosť bola v ťahu, ale zase bolo milé na tom, že som ho objavil, že som sa ho neučil, ale na to som prišiel nejakým spôsobom. Predpokladám, že aj vy viete nejaké triedenie, ale neviete, že sú to tie triedenia, ktoré budeme teraz hovoriť, o ktorých budeme hovoriť. Počas tohto štúdia, ktoré budete mať za 2 roky, za 2 semestre, sa stretneme s dvomi typmi triedení. Prvé budú tento semester, to sú veľmi jednoduché, lebo používajú iba cykly, čiže používajú čisté iba cykly. Ale na budúci rok budeme používať triediace algoritmy, ktoré sú typu rozdeľuj a panuj. Bude tam nejaká rekurzia. A ešte budeme používať nejaké triedenia, ktoré budú využívať štruktúry, ako je štruktúra rad. To sú takzvané radixové triedenia. A tak ďalej, a tak ďalej. Ja vám teda vymenujem, ktoré triedenia by ste mali ovládať, alebo teda aspoň oni sa trošku ťuknúť, vedieť ich použiť. A aj vám poviem, ktoré sa nachádzajú alebo sú implementované v jazykoch. Nebudem hovoriť nič o ich zložitosti časovej, pretože sme nemali ešte prednášku časovej zložitosti algoritmu. Čiže až keď prejdeme časovú zložitosť alebo odhad časovej zložitosti, tak potom môžeme hovoriť o nejakej časovej zložitosti a pamäťovej. Predpokladám, že ak ste maturovali z informatiky alebo ste sa o nej trošku aspoň lízli, tak viete, že píšeme o algoritmoch, že to je algoritmus zložitosti ON, O1, ON log N, ON na druhu, O2 na N2, že s takýmto veľkým O ste sa niekde stretli, takže si vysvetlíme na budúci, že to O znamená. A každý triediaci algoritmus má takéto svoje O nejakým spôsobom určené, to znamená svoju časovú zložitosť. Väčšinou sa dnes na dnešnej prednáške budeme pohybovať algoritmami, ktoré majú tzv. Kvadratickú časovú zložitosť, čiže sú ON na zložitosti ON na druhu. To znamená, že s nárastom počtu triedených prvkov narastá čas sa nezdvojnásobuje, ale ide mocninou 2. Hej, N na druhu. Takže ktoré algoritmy to budú? Ten prvý algoritmus, o ktorom som vám hovoril, ten môj prvý, čo som používal, sa volá SelectSort. Potom som objavil, ten, čo som objavil, sa volá BubbleSort. Prosím, berte to z rezervou, že som to objavil. To nie iba akože nejak intuitívne som naň prišiel.
určite aj vy. Potom je tam ešte Insersort a Shell Sort. To bude v prvom ročníku. V druhom ročníku a v druhom stupni štúdia, algoritmy 2, poďme na algoritmy, ktoré sú typu rozdeľuj a panuj, sú časová zložitosť je lepšia. Je tá logaritmická, pardon, n log m pri niektorých. Takže tam budete mať heap sort, triedenie haldov, quick sort, rýchle triedenie, quick sort a merge sort. Toto sú algoritmy typu rozdeľuj a panuj. Tento quick sort je implementovaný v niektorých programovacích jazykoch, že ho nemusíte písať, algoritmus, ale máte priamo príkaz, ktorý ho vie urobiť. V C-čku je napríklad príkaz qsort. Qsort, napíšete, dáte tam nejaké parametre, ktoré sa naučíte v jazyku C a triedenie je spravené bez toho, aby ste s tým niečo museli vážne robiť. No a ešte bude tretia skupina. Tam budeme mať iba radixové triedenie. Kde budeme robiť LSD a MSD. Nebudeme variť drogy, nebojte. Budeme to používať na reťazce. S týmito algoritmami vás oboznámim. Ďalšie sa dajú dočítať v knižkách, ktoré sú v dispozícii, niektoré sú položené na paralelných počítačoch alebo na nejakých ďalších fintičkách. My budeme sa zoboznamovať práve s týmito, ktoré tu uvádzam. Teraz ako to posúvať? Asi musím prejsť myšou sem. Tak. Ešte vám chcem povedať, že na to časovú zložitosť algoritmov si budeme uvádzať, aspoň odhad, aproximatický odhad časovej zložitosti, budeme uvádzať si tento semester na algoritme Insersort, čiže prosím vás, dobre ho sledujte. A to rozdeľuj a panuj, budeme dokazovať zložitosť, alebo odhadovať zložitosť na type merge sort. Čiže to je tiež dobre všimnite. Sú pomerne jednoduché algoritmy, ľahko sa učia. No, keby budeme dokazovať, alebo teda odhadovať časovú zložitosť, tak najprv si budeme dokazovať, že ten algoritmus naozaj funguje správne. Na dôkaz toho, že funguje správne, budeme používať matematiku doslova, alebo budeme povedať tzv. Pseudoindukciu. Čiže poprosím vás, pozrite si, že čo je to dôkaz indukciou, tiež do budúceho týždňa, lebo budeme nejak indukčne hovoriť o tom, že ten algoritmus dáva správny výsledok. No a tam mám ešte taký bod, že triedenie podľa kľúča. Najprv budeme uvádzať príklady na jednoduchých poliach číselných, ale potom budeme triediť nad poliami záznamov, kde budeme triediť záznamy podľa kľúča. Hej, že tam bude kľúč. To si pozrite, čo bolo minulý týždeň na prednáške. Dosť bolo rečí, poďme niečo robiť. Čiže motivačná úloha. Vytvorte algoritmus, ktorý dokáže zoradiť hracie karty podľa veľkosti. No, tak na ten YouTube. Dobre, najprv. Keď pôjdete na YouTube, tak tam dáte kľudne si, počkajte, treba aj s hudbou. Dáme si aj hudbu. Si musím požičať naspäť toto. Keď pôjdete na YouTube, tak sa napíšte, že triedenia, sorting. No, oni otancovali v Maďarsku. Niekoľko algoritmov, teda skoro všetky. Tak začneme
Ako sa tancuje selexort? Predstavte si, to posuniem vedľa. Tak. Tuto to je. Tak. Čiže títo tanečníci, ktorých tam vidíte, sú... Neviem, ide zvuk. Sú čísla, ktoré treba zotriediť. Vlastne prvky v poli. Tam to od začiatku. Tak. Budem to vysvetovať na tomto príklade, lebo je to pekné. Takže máme pole, ktoré je nezotriedené. Tanečníci majú svoje hodnoty, ktoré sú na tých miestach v poli, ktoré majú indexy 0 až 9. Je teda 10 tanečníkov. Selexor funguje tak, že v celom tom poli prechádzame celé pole a hľadáme prvok s najmenšou hodnotou. Ja som spomínal ešte pred záznamom, že budeme používať slovíčko invariant. Invariant je tá časť poľa, ktorá sa už nemení. A invariantná časť poľa bude tá, kde budú už zotriedené prvky. Čiže nám sa vlastne začne od A0 postupne tvoriť ten invariant, ktorý splňa podmienku, že prvky uložené pred nejakým prvkom sú vždy menšie alebo rovné danej hodnote. Ako tanečné triedenie trošku dlho trvá, je to makačka na svaly, ale oni to potom zrýchlia časom. Všimajte si, že vlastne prechádzame tým poľom a hľadáme najmenší prvok. Už sme našli najmenší prvok. Najmenší prvok je tá nula. Len on si to musí odtancovať úplne do konca, lebo on nevie, že tie ďalšie prvky, že on je najmenší. Takže to je ten selexor. Vyberáme prvok s najmenšou hodnotou. Ako geniálny nápad, sa to veľmi páči. Tak, on sa teší, je najmenšou hodnotou, zatancuje si, začapka, zaradí sa. Už to zrýchlili, hej. Správne sa mal otočiť chrbtom, lebo v podstate už je ten najmenší, už sa netriedí, hej. A0 je tá invariantná časť, tá sa už nebude meniť. Toto je v zrýchlenom konaní. Preto som hovoril, že toto by nemali ísť na záznam, toto nie je môj materiál, hej. Takže som vás donutil tancovať tu na pódiu, to sme už robili. Tak zase jednotka odtancuje celé až do konca. No čiže ak to pole má 10 prvkov, tak na začiatku je tých porovnaní 9. Potom je 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. A keď tam pribude nový prvok, tak to narastie, že tam zase ideme 10, 9, 8, 7, 6. Keď tam príde ďalší prvok, 11, 10, 9, 8, 7. Takže teraz ten invariantnú časť tvorí prvok 0 a 1. Tí sú už usporiadaní. Tam sa už nič nemení. Myslím, že princíp chápete, že už nemusím dokonca pozerať. Ešte kúsok vám vás poteším a potom to presuniem na koniec. Že 0, 1, 2, zase dvojka teší, že už je usporiadaná. 0, 1, 2 sa nemenia, ide osmička. Hej. Osmička je... Takže sedmička je menšia, takže sedmička sa zoberie. Trojka je menšia, takže trojka, sedmička sa zaradí na to trojkino miesto. Peťka je väčšia, porovnajú sa, nič, naspäť. Trojka sa porovná so štvorkou, štvorka je väčšia ako 3, naspäť. A tak ďalej, tak ďalej. Posledné záverečné porovnávačky.
sú pekne usporiadaní, áno? Tak toto bolo názorná ukážka select sortu. Vyberiem prvok z tej časti, ktorá nie je invariantná, vyberám vyberám najmenšiu hodnotu. Dobre, poďme ďalej. Máme tu ideme na insert sort. Toto je triedenie, ktoré je... Stopnem ho. Toto je triedenie, usporiadávanie, ktoré ste sa už s ním stretli, keď som vás nútil vytvárať usporiadané, zoradené pole. Pamätáte si, že som povedal, že ako vložiť prvok do poľa tak, aby vytváral sa stále usporiadané pole. Tak tu ten princíp je ten istý, s tým, že mám neusporiadané pole, a začínam pekne zľava postupne budovať usporiadanú časť. Čiže poviem, že prvý prvok je usporiadaný. To je tá invariantná časť. A poviem, to nemením. A zoberiem najbližší prvok, ktorý je v tej neusporiadanej časti. To je tu 0. A začnem hľadať jeho miesto v tej usporiadanej časti tak, aby splňal podmienku, že tá časť od neho naľavo je usporiadaná podľa podmienky. Čiže 0 sa dostane pred tú trojku. Potom budeme mať 0 a 3 sú usporiadané a poďme ďalej. 1, 8, 7, 2, 5, 4, 9, 6 sú neusporiadané. Zoberie sa jednotka a začne sa porovnávať s tými prvkami, ktoré sú usporiadané a hľadá tam svoje miesto. Čiže toto je celý princíp až dovtedy, kým sa nepríde po posledný prvok, ale vlastne tá ľavá strana stále spĺňa podmienku, že je usporiadaná, lebo zasúvam tie prvky na to miesto, kde patria a z tej pravej strany stále odoberám. Až vlastne príde na koniec toho poľa, tým pádom, že mám tú podmienku, že stále hľadám to presné miesto, tak to pole je usporiadané. Spomeňte si na to, keď budete robiť dôkaz na budúci týždeň. Takže poďme si odtancovať insert sort. Rumunský tanec. Takže trojka sa usporiadala, je usporiadaná, je nula. 0 sa porovná s trojkou, zistí, že 0 je menšia, zaradí sa pre trojku, ale 0 sa už nemá s kým porovnať, lebo na začiatku si overí, že tam ešte niečo nie je, takže je usporiadaná, koniec. 0 a 3 sú usporiadané, ide jednotka. Trojka je väčšia ako 1, tak si vymenia miesto. Jednotka sa porovná s 0, ale už je väčšia ako 0. Čiže sú usporiadané, 1 a 3 je usporiadaná, ide osmička. Osmička sa porovná s trojkou, je väčšia, ale 3, 1 a 0 sú usporiadané, čiže sa ďalej neporovnáva, zaradí sa po osmičku, je invariantný záznam. Pardon, invariantná časť. Čo robí dvojka? Porovná sa s osmičkou, vymenia sa. Porovná sa so sedmičkou, vymenia sa. Porovná sa s trojkou, vymenia sa. Tento algoritmus prejde lineárne vtedy, ak je pole usporiadané. A najhoršia možnosť je vtedy, ak sú usporiadané presne opačne. Hej? Štvorka. Geniálny nápad toto. Princíp, rozumiete, môžeme to zrýchliť. Takže poďme, ako to vyzerá na konci. To sa už tešia, no. Už sa dlho tešia to. Tu je záver. Toto je iba kultúrna vložka. Ďalšie triedenie, ktoré som tu spomenul, je bubble sort, bublinkové triedenie. Tu vlastne prvok s najväčšou hodnotou, alebo najmenšou hodnotou, vybubláva, doslova ako keď ste mali dve bublinky, a prvok vybubláva vyššie. Keď zoberiete, mali ste niekedy štrk a piesok dohromady, tak ste asi hrali niekedy s deťmi v pieskovisku.
a zoberiete to do vedierka. A ešte tým vedierkom takto triasť. Čo sa stane? Kamene vyjdú hore a drobné zrnka sa pekne usporiadujú, zídu dole. Tak toto bublinkové podobným spôsobom vlastne, takže väčšie veci vychádzajú hore a menšie sa prebublávajú dole. Tak poďme na bublinkové triedenie. Si pozrieť. Toto je Chang. Najprv sa zamiešajú trošku. Ešte sa netriedia, nebojte, že sa miešajú. Si všimnite tú slovnú hračku vľavo hore, že algoritmik, hej, s tvrdými. Princíp je ten, zase sa vytvára časť, ktorá je usporiadaná, môže sa vytvárať vľavo alebo vpravo, ale podstata je, vždy sa porovnajú dva prvky vedľa seba. A vymieňajú sa podľa toho, ktorý je väčší, ktorý je menší. Čiže teraz na buble trojka smerom hore. Že trojka je menšia ako osmička, takže osmička vie bublať smerom hore. Čiže sa usporiada tak, že vlastne to najväčšie vždy sa snaží dostať vyššie, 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 vyššie. Len toto usporiadanie musíte opakovať toľko krát, koľko máte vlastne prvkov v poli, čiže vlastne prechádzate n krát, ako kvázi n krát n to pole. Otázka je teraz, ako si nastavíte ten algoritmus, to invariantnú časť môžete tvoriť buď od vrchu, od A9, alebo od spodu, od A0. Uvidíme, že sa nám zvrtne chrbtom. Takže 8-9, tí dva vybublali hore, áno? Takže tvoríme tú časť od vrchu, dá sa pekne aj od spodu tvoriť. Pozor, len semička sa otočila. O, tam pri tej osmičke bol taký menší cheating trošku, hej. Verte, neverte, usporiada sa to naozaj podľa veľkosti. Lebo keď raz tým prejdete, ešte nie sú usporiadané pekne podľa veľkosti, ale vždy vlastne pri každom prechode vám vybuble ten prvok s najväčšou hodnotou na samý vrch. Tá peťka sa vám nemala zvrtnúť chrbtom, ale asi to skracujú. Aspoň ja si myslím teda, že nie. To je skrátená verzia, alebo oni sa musia porovnávať stále, hej, až pokiaľ neprídu na posledné dva prvky. Hotovo. To je bublinkové triedenie. Ľahko sa píše, že sa najľahšie ten algoritmus pamätá, lebo to sú dva cykly v sebe s jednou podmienkou a výmenou. Ukážeme si to chvíľočku. Posledný, a z tohto typu algoritmov, v podstate najrychlejší algoritmus, je shell sort. S tým, že shell sort je vlastne insert sort, ale nad tým, že pole sa postupne delí, alebo krok
s ktorým sa robí ten, viete, ako robil inzersor, že porovnával prvky vedľa seba, snažil sa zaradiť na správne miesto ten prvok. Shellsor robí to isté, ale porovnáva prvky s istým krokom. Na začiatku si rozdelí pole, je dĺžku na polovicu, a robí to zaraďovanie prvku na správne miesto s krokom pol poľa, dĺžky poľa. Keď to urobí, videli tú polovicu na polovicu, čiže má štvrtinu, a tým štvrtinovým krokom zase urobí to inzersor nad tými prvkami, ktoré patria tým štvrtinám. A posúva sa takto. Potom zoberie polovicu z toho, teda zase videli dvomi, a zase robí inzersor, až dôjde do kroku 1, keď urobí klasický inzersor nad tým. Poďme si to pozrieť. Musím nájsť, že kde je shell sort. Opa. Tak. CK, čiže... Pozerajte teraz na to. Takže rozdeli si polovicu a teraz idú s krokom 4, pardon, 5 sa usporiadáva, čiže 0, 5 prvok. 10 tam už nie je, takže ide 1, 6 a potom by išiel 11. Ide 2, 7, robí inzersor zase. 3, 8, tiež inzersor. Niečo vymeniť. 4. 9. Ty si vymenia. Nájdi správne miesto. Nasleduje ďalšie triedenie. Polovičná dĺžka, čiže ob 3. Folklórne taký južný zemplín toto. Cejková okolie. Všimajte si, že ona vlastne, keď sa vymenila, tak postupuje až dovtedy, kým nenarazí na miesto, že sa už nedá vymeniť. A už máme krok 1, to je klasický inzersor, sa teraz dokončí. Toto už je inzersor teraz. Ako nie je to celkom zemplín. Zemplín sa tancuje trošku na špičkách vyššie. Iný pohyb je to skôr... Na hore hronie gemer. Lázete, pozerať. Hotovo. Zatriedené. Už sa mi potešia, že sú zoradení. Sú takto otancované tie ďalšie tance. Pekne ešte toto video.
To je 16 algoritmov triedenia. To je select sort. Toto je insert sort. Tam si všimnete, ako je tá vlastne utriedená časť, tá neutriedená časť a zaraďovanie prvku na správne miesto. Quick sort, to sme nemali. Toto je to rozdeľuj a panuj. Miesto sa delí na nejaké časti a podľa nich sa to potom skladá postupne. Merge sort, ten bude tiež na budúci rok. Tiež sa to delí na dve polovice, na polovice, polovice, polovice a potom skladá dohromady. Hotovo. Heap sort. Triedenie haldov. Sa využíva strom, ktorý sa buduje halda a vlastne ten strom je reprezentovaný jednorozmerným poľom a keď to prejde celé zaradené v halde, tak ten rad je krásne, pole je pekne usporiadané. Radix sort, to čo som vám spomínal, to je LSD. Údaje sú triedené postupne podľa znakov a pchané do polí, do radov. To je MSD. Ide z opačnej strany. Toto je sort z C-čka. To učeše pekne. Stable sort. Shell sort. Tam vidíte tie kroky, akých to ide. Je stále menší, menší krok. Čiže robí sa insert sort s istým krokom. Bubble sort, bublinkové. Tam vidíte, ako tie bublinky, ako to vybubláva hore. Cocktails, shaker. Sočiť nebudete. Gnome sort. Bitonické triedenie, to sa viaže k paralelným počítačom.
nachádza sa v knižke od Sedževika algoritmy v jazyku C. Bogosort. A celkom hudobné je to. Máte pocit, že sa to triedi? Neutriedilo sa to. OK, takže toto boli videá. A teraz ideme na algoritmy. Takže ja som vám ukázal triedenie. Takže máme takto nezotriedené karty. A teraz toto, čo ste tu videli, otancované, zahrané, ako to urobiť. Čiže na vstupe je... Ak si spomeniete na prvú prednášku, ja som hovoril, že na vstupe je inštancia problému. Inštancia problému sú neusporiadané karty. Algoritmus je to, čo chcem, je zobrazenie z tej inštancie do tvaru, ktoré mi vyhovuje požiadavkovaným podmienkám výstupu. A vlastne teraz je jeden spôsob, ako transformovať ten vektor, čo predstavujú tie karty prvé, na ten vektor, ktorý predstavujú ten druhý riadok. Sú stále tie isté karty, len v inom poradí. Vlastne algoritmus je to, čo urobí z tej inštancie problému to riešenie toho, tej inštancie problému. Takže, prepáčte, moja grafika nie je taká dokonalá otancovaná. Takže selector funguje tak, že vlastne hľadáme minimálny prvok. Nájdeme minimálny prvok a zaradíme ho na to miesto, kde ukazuje i. Na, sop. Tu je algoritmus. Pomerne jednoduchý. Dva cykly sebe vnorené. V tom prvom cykle sa vlastne postupne posúvame, že kam zaraďujeme našu kartu. To vlastne robí ten posun tým poľom usporiadaných kariet. A ten druhý cyklus vlastne robí, že v tom neusporiadanej časti vyhľadáva tú najmenšiu kartu. A keď sa nájde najmenšia, tak sa jednoducho zapamätá to miesto. Pozor, v tej maďarskej verzii bolo, že už sa tá karta si vymenila to miesto. Moje verzie je, že ja si iba pamätám miesto, kde je tá karta s najmenšou hodnotou a tu potom na konci presunie na správne miesto. Dobre? Na webe to máte. Bubble sort. Vždycky sa dve karty porovnávajú. To ste tiež videli otancované. Tu je algoritmus, hovorí, že sa ľahko pamätá. Sú dva cykly osoba vnorené. Prvý nám buduje vlastne tú časť invariantnú a ten druhý robí prebublávanie kariet, ktoré sú ešte neusporiadané. V tomto prípade prvý cyklus ide od začiatku, buduje, čiže ten maďarský išiel od konca. Tento môj cyklus je od začiatku. Hej, to som vás upozorňoval. Dá sa to robiť aj od konca, samozrejme. A je tam, že v prípade, že sú prvky, prvý je väčší ako druhý, tak sa dochádza k výmene. Čo je tam tá výmena? To sme si nepovedali, to je vlastne podprogram, ktorý hovorí iba to, že sa prvky vymenia, čiže klasický algoritmus výmeny. O podprogramoch na budúce. To som nejak ešte vynechal trošku. Insert sort. Čiže zaraďovanie prvkov na správne miesto. Tento algoritmus je už trošku komplikovanejší na zapamätanie si. Čiže to prvý cyklus vlastne prechádza poľom od začiatku, ale pozor, nie od nulového prvku, ale od prvého prvku, lebo nulový prvok na nulovom indexe je považovaný za usporiadaný. Čiže prechádza tú neusporiadanú časť a snaží sa zaradiť prvok na správne miesto. To sa robí v tom druhom cykle. Čiže tam je presúvanie prvkov dovtedy, kým nájdem správne miesto v tej invariantnej časti. To je celé. Až pokiaľ sa nedá na koniec. A toto je shell sort, ten som už neanimoval. Tam vidíte kroky, s akými sa vlastne na takýmto poľom robí shell insert sort. Čiže najprv je tam krok s polovičnou dĺžkou, štvrtinovou, osminovou, šestnáctinovou a tak ďalej. Až prídete na krok 1. A stále sa tým robí insert sort. Tu ten algoritmus, to už asi nebudete poriadne vidieť, je to isté, čo insert sort, len s tým, že tam ešte si všimnite, je nejaký krok, má to značku, že K, a ten krok
sa nastaví na začiatku na n pol. N je počet prvkov v poli a za každým po urobení inzersortu sa s krokom k sa ten krok zmenší na polovicu. A to sa robí dovtedy, kým krok k je väčší alebo rovný nule. Väčší ako nula. Keď je už rovný nule, tak je koniec. Už asi zvoní však. Tu máte potom porovnanie na slajde týchto dvoch inzersortu a shell sortu. To je všetko. K tomu ešte možno treba povedať, že čo je to podľa kľúča triedenie. Vždycky je tam nejaká tá podmienka usporiadania, že nejaké AI sa napríklad porovnáva s AI plus 1. Napríklad to je pri bubble sorte. Tak pri triedení podľa kľúča, keď máte záznam, tak napríklad usporiadať ľudí podľa veku, tak sa trošku zmení a máme tam, že AI bodka vek je menšie ako AI plus 1 bodka vek. To znamená, že porovnávam podľa jedného atribútu, podľa jedného kľúča, a potom aj tie funkcie, že výmeň, tak tá výmena, pozor, nie je len toho veku, ale je výmena celej tej hodnoty. Lebo ak ste vymenili iba vek, tak ja omladnem, vy zostarnete a podobne. Lenže my keď si vymeníme miesto, to znamená iba vymeniť vek, vymeniť celú tú entitu, aká je. Dobre? Takže dúfam, že dnešná prednáška bola pre vás celkom fun. Prosím vás, tie vývojáky sú 4, si pozrite. Minimálne rozžiadam, aby ste bubble sort a insert sort vedeli napísať bez problémov. Dobre? Ďakujem.